Dobrý deň, dámy a páni, vítame vás pri novom videjku a dneska si ukážeme, ako si doma urobiť experiment s vajcom a octom. A na tento experiment potrebujeme vajce a ocot. Odporúča sa dinosauri, ale my musíme použiť bohužiaľ statočne. Tak. A tak. A to vajce už kypí, jak môžete vidieť. Vajce už kypí, vyzerá tak divne. Teraz počkáme 24 hodín. A kým budeme čakať, dáme si koláčiky. ...24 hodín uplynulo. Pozrieme sa, ako dopadol náš experiment. Keďže nám to v celom byte smrdialo, tak sme to radšej prikryli. A ideme sa na to pozrieť. Zapchajte si všetci na... No tu! Tu čo je? A keďže ocot rozložil škoropinku a stala sa z toho želatína. Teraz je z toho ping-pong blička. Môžete s ním urobiť aj toto. Ak sa to zväčšilo. Musíme ho rozchoroviť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a zvonček. A na budúce môžeme ísť na ďalšie video. Čau!